Ak si už niekedy ukazoval kúzlo a divák si mal vybrať kartu, tak takéto rozprestrenie vyzerá vážne zle. A práve preto ťa naučím, ako rozprestrieť karty takto. Čaute všetci, moje meno je Michal Ďurovič a práve sledujete kúzelnický kanál Magic Miracles. V tomto videu pokračujeme so základmi, pretože jeden z dobrých tipov, ako si zlepšiť kúzelníctvo, nech vyzerá profesionálnejšie, je zdokonaliť sa v manipulácii s kartami. Keď budú diváci vidieť, že vám karty lietajú v rukách a stále ich dokážete ovládať, tak budú viacej zaujatí do toho kúzla, čiže zoberte si svoj balík kariet a poďme sa to teraz naučiť. V tomto videu budem používať karty SVE od Daniela Madisona. Vám postačí akékoľvek karty doma máte, ale o mnoho lepšie sa vám to bude robiť s kartami, ktoré majú nejaký finish, čo sú takéto bodky na povrchu. Také karty sa o mnoho lepšie po sebe šmýkajú. To sú akékoľvek bicycle karty alebo karty, ktoré vyrába firma United States Playing Card Company. A ak by ste takéto karty chceli, tak sa pozrite na súťaž, ktorú nájdete tu hore. Ak ste praváci, tak držíte karty v ľavej ruke v takomto Mechanics gripe a začnete s tým, že ľavý palec rozhrnie niekoľko kariet takto do strany. Túto kôpku, ktorú ste práve vytvorili, týchto pár kariet, chytíte do pravej ruky v tomto mieste medzi ukazovákom a palcom, asi nejako takto, áno. Takto držíte tie karty. A máte vystreté prsty aj jednej aj druhej ruky počas celého tohto pohybu, pretože na tých prstoch budú všetky karty držať. Ako náhle si dáte tú kôpku takto do ruky, tak potom palcom pokračujete v rozprestieraní takto z výšku a všetky tieto karty sú podporované zo spodu vystretými prstami, aby nespadli. To, aké máte dlhé prsty, rozhoduje o tom, ako veľmi viete tieto karty rozprestrieť, ale ja zrovna nemám nejaké najväčšie prsty a predsa tie karty viem rozprestrieť dosť naširoko. Aby ste zavreli toto rozprestrenie, tak spravíte úplný opak. Keď karty budete mať takto rozprestreté, tak vlastne dávate pravou rukou všetky tie karty späť takto na ľavú a zarovnáte ich späť do Mechanics gripu. To je vlastne celý ten pohyb, je to dosť rýchlo, takže ja vám to pre istotu vysvetlím ešte raz a potom vám ukážem nejaké variácie, ktoré sa dajú robiť s týmto pohybom. Čiže držíte karty v ľavej ruke, palcom rozhrnete niekoľko prvých, chytíte ich medzi palec a ukazovák, dosť pevne, áno, takto, a postupujete takto s palcom a rozprestierate tie karty. Nakoniec chytíte všetky karty pevne. Čo môžete robiť je ešte túto maličkami, môžete podporovať tie karty takto zozadu, aby vám nepadali. A ako náhle si to párkrát vyskúšate, tak budete mať ten úchop v ruke a budete to vedieť spraviť takto rýchlo. Nie je tu veľa vecí, ktoré by ste mohli obmieniať na tomto rozprestretí. Jediný z nich je jedine to, že ako nízko máte palec na tých kartách, keď ich rozprestierate. Napríklad teraz, keď ich mám bližšie k okraju, tomu spodnému, tie palce, tak je to viacej také otvorené, dávam viac možnosť divákovi vybrať si kartu. Ale ak to chce mať stabilnejšie, napríklad tento úchop je taký, že nemáte takú kontrolu nad kartami. Ak chcem mať väčšiu kontrolu nad kartami, aby mi menej padali, tak ich budem držať niekde v strede. A teraz mám taký lepší grip nad tými kartami, lepší úchop a je menšia šanca, že padnú, ale nie je to také otvorené, nie je to takéto práve kúzelnícke. Je to však fajn, keď si túto techniku trénujete, lebo vám karty budú menej padať. Takéto rozprestrenie kariet využijete vtedy, keď chcete divákovi dať vybrať kartu, alebo keď idete ukázať, že všetky karty v balíku sú rôzne, alebo to môžete použiť na vybratie nejakej náhodnej karty zo stredu balíka a to vyzerá potom nejako takto, že vyberiem nejakú kartu zo stredu a máme tu náhodnú kartu a osmička srdcová. A teraz ako to spraviť? Keď tie karty rozprestriete, tak vidíte, že nejakú časť držím tu v pravej ruke a nejakú časť držím v ľavej ruke. A tam, kde sa vlastne tieto dve časti rozdeľujú, to je táto spodná karta, to je posledná karta, ktorú vlastne kontaktujem nejakými mojimi prstami, tak si viem celú tú pravú časť vyzdvihnúť takto trocha hore, palcom si chytím tú úplne poslednú kartu, dostanem ju z tých prstov pravej ruky a všetky tie zvyšné karty dostanem späť do tej úrovne, kde sme boli, zarovnám ich a vyťahnem tú kartu, ktorá je vlastne náhodná. Dá sa to spraviť tiež, keď chcete dostať divákovú kartu niekde do stredu, takže tu máme osmičku srdcovú. Podvihnem si ju trocha takto na vrchu, nie ale veľmi. Zošuchnem si ju sem, tú časť zoberiem, tá karta mi spadne sem, ako ste pred chvíľkou videli. Dám ich späť takto na vrch, zarovnám a tú divákovú kartu stratím v strede. Je to taký malý detail, ktorý zlepší vaše kúzlo. A ešte sa dá spraviť jedna vec, keď chcete ukázať celý balík, tak viete spraviť takýto pohyb. Teda nie je to len nejaké rozprestrenie, ale medzi tým tie karty aj prehadzujete a to spravíte tým, že zase začnete takisto, chytíte tie karty niekde tu a ako náhle sa dostávate niekde, nie do toho úplného maxima, ale povedzme do stredu, tak touto rukou už stojíte a tieto spodné prsty oni budú tak behať. Ukážem vám to o chvíľočku zo spodu a keď budete ľavou rukou preberať tie karty, tak oni ich budú zo spodu brať
asi takto. Zo spodu to vyzerá takto, tie prsty behajú po tých kartách a zosúvajú ich postupne na spodok kôpky. Vidíte, že je to jednoduché na naučenie, ale pritom to má veľa aplikácií v kúzelníctve. Ak vám bolo toto video užitočné alebo sa vám páčilo moje vysvetlenie, tak dajte tomuto videu palec nahor alebo mi napíšte nejaký pekný komentár dole pod video. Čítam si všetky komentáre a snažím sa odpovedať na väčšinu z nich. A ak sa chcete naučiť ďalšie manipulácie, floriše alebo nejaké kartové kúzla, tak nezabudnite kliknúť dole na odber, pretože budem pokračovať s takýmito videami a postupne budem zvyšovať náročnosť jednotlivých techník. To je odo mňa všetko, teším sa na vás pri ďalšom videu. Čaute! Yeah.